Uprostred nekonečných vln Atlantiku leží ostrov, ktorý akoby vypadol z rozprávky. Horské hrebene sa tu strácajú v oblakoch a svahy pokryté bujnou zeleňou padajú priamo do oceánu. Stačilo pár záberov a Madeiru som si okamžite zamiloval. Veď inak sa to asi ani nedá. Ostrov, ktorý sľubuje viac ako 300 slnečných dní v roku a ponúka stovky turistických trás. To proste musí byť splnený sen každého vášnivého turistu. No až keď som Madeiru navštívil prvýkrát, pochopil som jej skutočnú krásu. Na ostrov Madeira sa najrýchlejšie dostaneš priamym letom z Viedne či Budapešti, prípadne čártrom z Bratislavy. To bol aj náš prípad. Let trvá približne 5 hodín a tá najkrajšia časť začína v momente, keď z okna lietadla uvidíš prvé útesy. Letisko vo Funchale patrí kvôli svojej unikátnej polohe a náročným pristávacím podmienkam medzi najadrenalinovejšie na svete. Prudký nárazový vietor, turbulencie či kratšia pristávacia dráha. To si skrátka vyžaduje špeciálne vyškolených pilotov. Ale žiaden strach. Sú to machry a všetky situácie zvládajú s prehľadom. I hneď po príchode na ostrov sme neváhali a vybrali sa na tie najvyššie kopce. Náš dnešný cieľ je Pico de Areiro, tretia najvyššia hora Madeiry. Madeiru v lete 2024 postihli požiare, ktoré zničili približne 7% územia ostrova. Našťastie pritom nikto nezahynul, no bohužiaľ, niektoré turistické chodníky zostali kvôli erodujúcej pôde zatvorené aj teraz v októbri. Tesne pod vrchol Pico de Areiro sa môžeš vyviezť aj autom, ale pripravíš sa tak o krásnu panoramatickú túru. My sme si to samozrejme vyšlapali po svojich takmer z hlavného mesta Funchal. Aj keď to spočiatku vyzeralo, že dnes nič neuvidíme, nevzdali sme to a odmenou nám boli úžasné panoramatické výhľady už počas výstupu. Pod vrcholom tretej najvyššej hory Madeiry nájdeš okrem parkoviska aj meteorologickú stanicu. Okolité svahy Pico de Areiro sú tiež domov mnohých druhov rastlín a zvierat, ktoré nenájdeš nikde inde na svete. No a ja som tu dnes našiel aj kôpku šťastných ľudí, ktorí na Madeire zdolali svoj prvý kopec. Po dosiahnutí vrchola však nekončíme a ideme ďalej po hrebení. Úsek vedúci z Pico de Areiro na najvyššiu horu Pico Ruivo je totiž považovaný za najkrajšiu túru na celej Madeire. Začíname teda pekne zostra. Takže čaute všetci, pozdravujem vás z Madeiry. Teda nachádzam sa nedaleko Pico de Areiro, jednej teda z najvyšších hôr Madeiry. Tam vzadu sa nachádza Pico de Ruivo, čo je teda najvyššia hora Madeiry. No a momentálne teda kvôli požiarom sa nedá ísť ďalej, tuto je chodník zavretý, sú tam dokonca dvere. Z obidvoch strán je obrovská priepasť, no a tuto už sú moji spoluputníci, ktorí sem prišli si to so mnou užiť. Takže keď sa ku nám niekedy pridáte, budem rád. Kvôli požiarom sme si nemohli užiť celý hrebeň, no aj tých pár kilometrov s obojstranným výhľadom do priepasti, to bola absolútna nádhera.
Za jedinú výhodu toho, že sa sem dostaneš aj autom, považujem fakt, že sa môžeš prísť kedykoľvek na západ či východ slnka. Hora Pico do Arreiro je známa aj tým, že často býva zahalená hmle a návštevníkom ponúka úžasné inverzné výhľady. Z hory sa dá vrátiť do hlavného mesta autom, autobusom alebo pešo. Kto je šikovný, stihne to ešte pred západom slnka. Madeira je nepochybne ostrov, ktorý z teba okamžite urobí milovníka západov a východov slnka. A určite si zamiluješ aj oceán, ktorý má prekvapivo príjemnú teplotu počas celého roka. Obrovskou výhodou ostrova je fakt, že autom sa z jedného konca na druhý dopravíš za 1,5 hodiny. Na presuny však určite odporúčam auto so silnejším motorom a ideálne pohonom všetkých 4 kolies. Nikde inde na svete som nezažil toľko stúpaní a klesaní ako tu. Výraz Madeira v portugalčine znamená drevo alebo les. Názov ostrova totiž úzko súvisí s jeho objavením. Prví ľudia na ostrove tu našli husté, neporušené lesy. Neskôr však veľkú časť lesov vyklčovali, aby tu mohli pestovať banány či cukrovú trstinu. Takže ten, kto chce spoznať príbeh Madeiry, mal by sa vybrať aj do jej najstarších vavrínových lesov. Starým vavrínovým lesom sa na Madeire darí aj vďaka unikátnemu systému prírodných zavlažovacích kanálov, teda tzv. Levát. Levády tu s dĺžkou 2000 km pokrývajú takmer celý ostrov a prechádzajú rôznym terénom Madeiry. Vďaka ním sa voda presúva z hôr na severe do suchších oblastí na juhu, kde sa sústreďuje väčšina poľnohospodárstva. Tieto kanály, postavené pred stovkami rokov, sú dodnes funkčné a zároveň popri nich takmer vždy vedie aj turistický chodník. My dnes navštívime jeden z najpopulárnejších takýchto chodníkov na ostrove, Levadu 25 prameňov. Platí tiež, že ostrov má niekoľko mikroklím. To znamená, že kým na pláži je krásne a slnečno, o pár kilometrov ďalej v horách môže byť hmla, dážď a úplne iné poveternostné podmienky. Je dobré na to myslieť a pribaliť na každú túru vhodnú obuv a oblečenie. Môžeš niečo slané, vieš, aby to bolo také iné, pagáčiky. Čo by to bolo za turistiku bez rozprávania o jedle, že? Jedlo spravíme. Cieľ dnešnej túry je prírodný lievik, kde sa stretáva 25 prameňov tečúcich z rôznych kútov ostrova. Táto levada je tiež ideálny program, keď ti na Madeire prší. Trochu vody tečúcej zo všetkých strán predsa nezaškodí. No a ak sem prídeš skoro ráno alebo neskoro večer, vyhneš sa najväčšiemu náporu turistov. Dneska sme celý deň mokli, aby sme videli toto. 25 prameňov. Čerešničkou na tejto túre je krásny vodopád menom Risco. Voda tu padá z výšky približne 100 metrov a ide o jeden z najikonickejších prírodných úkazov Madeiry. Celá táto túra nie je náročná a zaberie len pár hodín, takže si počas tohto dňa môžeš naplánovať aj ďalšie aktivity. Napríklad naše obľúbené pozorovanie západu slnka. No a keďže na prvej levade sa všetkým páčilo, ďalší deň sme začali ďalšou levadou. Tentokrát však aj s prísľubom lepšieho počasia a výhľadov. Oblasť Ribeiro Frio v preklade znamená studený potok, čo odkazuje na osviežujúce horské potoky a chladné podnebie. Je to príjemná turistika uprostred Madeiry, v
v ktorej nájdeš unikátne vavrinové lesy, zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO. Aj toto miesto sme si okamžite zamilovali. V spojitosti s hmlou, dúhou a inverziou je to ešte o čosi krajší zážitok. Ale vlastne je to celé jedno, lebo keď si niekde s dobrou partiou, tak ti bude fajn kdekoľvek. Hlavne nespadni do tej vody, Mirko. Si sa aj udrala, tuším. Nie. Ďakujem pekne za takúto partičku. Neskôr sa z levady a lesa postupne dostaneš na lúky a napokon na tzv. Balkóny Madeiry, kde o krásne výhľady nie je núdza. Vidno odtiaľto opäť aj najvyššie kopce, ale z trochu inej perspektívy. Presne toto je Madeira. Človek je celý deň v objatí hôr, pozerá sa každú chvíľu na úžasné zelené kopce a všade na ňo číhajú nádherné vône. Proste raj uprostred Atlantiku. Po nakrmení všetkých vtákov v okolí sa ešte pred zotmením presúvame ďalej na severovýchodné pobrežie. Chceme si totiž pozrieť krásnu dedinku Porto da Cruz. Okrem famózneho výhľadu z nedalekej Orlej skaly a kvalitného miestneho rumu sa sem určite oplatí prísť aj kvôli prírodným bazénikom. Sú bezpečnejšou formou kúpania sa na severe, pretože chránia pred silnými vlnami a niekedy aj pred takýmito lokálnymi zvieratkami. Za návštevu určite stojí aj hlavné mesto Funchal s ikonickým trhom v centre a dvomi nádhernými botanickými záhradami. Nájdeš tu exotické rastliny, pokojnú prechádzku a krásne výhľady na najväčšiu metropolu Madeiry. Staré mesto je ideálne miesto na chvíľu oddychu a spoznávanie madeirskej kultúry. Funchal je tiež rodiskom slávneho futbalistu Cristiana Ronalda, tak si daj dobrý pozor, aby si ho pred miestnymi nezačal ohovárať. Radšej sa vyber do nočného Funchalu, kde to žije na každom rohu a kde môžeš ochutnať slávne madeirské víno, morské plody či obľúbený lokálny drink ponča. Nasledujúci deň sme si dali prestávku od turistiky a urobili si okružnú jazdu autom okolo ostrova. Táto dedinka je unikátna z viacerých dôvodov. Je totiž prístupná len lanovkou alebo loďou. A keď už si vyberieš lanovku, vec, že ide o jednu z najstrmších na svete. 300-metrový útes prekoná za 2 minúty a ponúka úchvatné výhľady na južné pobrežie Madeiry. Ahojte, ja vás zdravím z takto krásneho miesta, tu dole pod nami chodí najstrmšia lanovka na svete, takže ideme sa s ňou previesť. Nie je to také strašné, nie? Nefúka veľmi. Izolácia od okolitého sveta dodáva tomuto miestu jedinečný pokoj a autenticitu ďaleko od ruchu moderného sveta. Fáža do Padres má celoročne veľmi príjemnú klímu a preto sa tu pestuje množstvo exotického ovocia či víno, ktoré preslavilo Madeiru po celom svete. Nájdeš tu tiež krásnu kamenistú pláž a jednoduché ubytovanie v tradičných domčekoch. Pokračujeme ďalej po pobreží, kde nachádzame obľúbené miesto všetkých influencerov.
Do Žanšoš je vodopád padajúci priamo na cestu, čo ponúka možnosť pomývať auto, prípadne samého seba. Čo už, aj takéto atrakcie ponúka Madeira. Davy ľudí však nie sú nič pre nás, a tak sa rýchlo presúvame ďalej na oveľa zaujímavejšie miesto. Tým je Ponta do Pargo, najzápadnejší cíp ostrova. Na tomto mieste nájdeš ikonický maják a je to tiež jedno z najkrajších miest na pozorovanie západu slnka. Útesy vysoké niekoľko stoviek metrov, padajúce do oceánu, to je niečo, na čo sa budeš chcieť pozerať veľmi dlho. Nie však príliš dlho, lebo sa opäť presúvame ďalej do lokality zvanej Fanal. Toto miesto má neskutočnú atmosféru a väčšinu roka je zahalené do hmly. Stromy vo Fanale majú stovky rokov a prechádzať sa popri nich je krásny zážitok. Spoločnosti robia aj takéto nevinne vyzerajúce divoké kravy, ku ktorým sa ale radšej nepribližuj. Pred západom slnka prichádzame do fotogenickej lokality Porto Moniz. Je to miesto, ktoré preslavili prírodné bazéniky, ale aj dramaticky vyzerajúce pobrežie či obrovské vlny prúdiace zo severu. Tieto bazény v Porto Moniz vznikli prirodzeným spôsobom v dôsledku sopečnej činnosti a sú náplňané slanou vodou priamo z oceánu. Ponúkajú kúpanie s výhľadom na vlny Atlantiku, ktoré sa rozbíjajú o okraj bazénov. Je to super zážitok a určite ti to odporúčam. Ako nás však upozornili, pri silných vlnách je lepšie sa týmto okrajom bazénov vyhnúť. Takže si na seba v Porto Moniz dávaj pozor, ale vykúp sa do sytosti, rovnako ako my. Voda má príjemnú teplotu celoročne a ako máš možnosť vidieť, skoro nikomu nie je zima. Tie bundy máme na sebe len tak. Mokrý, šťastný a unavený ešte stíhame pozrieť jednu z najfotogenickejších dediniek na Madeire. Seixal a jeho okolie z výšky vyzerajú úžasne a úžasná je aj plášť čierneho piesku, ktorá túto oblasť preslávila. Aj keď nám niektorým zostala zima z posledného kúpania, väčšina partičky si užila aj túto pláž. Dá sa tu vyblázniť do sytosti a to bez ohľadu na vek. Krásne miesto, ktoré ti rozhodne odporúčam. S heslom Nový deň, nové dobrodružstvo sa presúvame za najkrajšou levadou na ostrove s názvom Caldeiro Verde. Táto levada je známa krásnymi výhľadmi, tunelmi a úžasným vodopádom na konci. Inak na Madeire sa z teba za pár dní stane expert na levády. Presne vieš, kam máš vstúpiť a na čo si máš dať pozor. Táto levada má 13 km a vedie 4 tunelmi. Najdlhší tunel na Madeire inak meria viac ako 1,5 km a stráviš v ňom približne 20 minút. Pekné však. A okrem čelovky, ktorá je tu povinnou výbavou, si treba dávať pozor aj na hlavu. Stropy vedia byť veľmi nízke.
Tu už je ďalší vodopád padajúci z výšky približne 100 metrov. Môžeš sa v ňom aj okúpať, no voda je tu na môj vkus dosť studená, takže to zvládnu skôr tí otužilejší. Kto chce, môže si Levado predĺžiť aj o náročnejšiu trasu Caldera de Inferno, vedúcu ďalšími tunelmi a krásnym kaňonom. Výhodou tejto Levady je tiež fakt, že ak chceš, môžeš sa odtiaľto vybrať opäť na najkrajší hrebeň Madeiry a rovno aj na najvyššiu horu ostrova Pico Ruivo. Pico Ruivo je najvyšším bodom Madeiry a tretím najvyšším vrcholom Portugalska. Z vrchola tejto hory máš panoramatický výhľad na celý ostrov. Vidno hlboké údolia, dramatické útesy a okolité vrchy ako sú Pico de Areiro a Pico das Torres. Na vrchol vedú 3 trasy a každú z nich zvládne zdatnejší turista bez väčších problémov. Len teplota na vrchole je často omnoho nižšia ako na pláži a treba tomu prispôsobiť oblečenie. Aj tu platí, že sa sem vieš pomerne ľahko dostať autom, takže miesto je ideálne na sledovanie východu i západu slnka aj pre tých najpohodlnejších. Niekedy počasie vyjde a inokedy zase nie. Tak to už na horách chodí. Krásne som si tu zaspomínal na hrebeňovku nízkych Tatier v zime. Sila výpetia. Ďalšia ultrabežkyňa. Výhodou je, že tesne pod vrcholom môžeš nájsť útočisko na horskej chate. No a potom aj tie madeirské oblaky majú niečo do seba, či nie? Dia de nuvens no céu, trânsito do lado do chão, preso numa água cheia, a concha fugindo do som, já à beira de sumir. Predposledný deň nášho putovania po Madeire sme si vybrali turistickú trasu Vereda do Larano. Chodníky vytesané do útesov padajúcich niekoľko stoviek metrov do oceánu si užiješ naplno. Veredy sú pešie horské cesty alebo chodníky, ktoré sú často strmšie a náročnejšie na zdolanie. Veredy tiež pôvodne slúžili ako komunikačné spojenia medzi dedinami. Dnes je to príjemná výhľadová túra s príjemným prevýšením. As coisas não vão se encaixar se você se cobrar demais. Te ensina a se enganar que assim vai dar. Então quando a coisa aperta e te estiver por triste, lembre o que lhe diz. Všetko pekné sa raz musí skončiť, no my sme sa s Madeirou rozhodli rozlúčiť veľkolepo. Skorou rannou turistikou na najvýchodnejšom bode ostrova. Ponta de São Lourenço je úzky poloostrov dlhý približne 9 km. Je tu minimum stromov a prevládajú skôr jedinečné skalné útvary, ktoré túto lokalitu preslávili. Oblasť je tiež obľúbeným miestom na pozorovanie delfínov a veľrýb. Tie sme nevideli, no posledný východ slnka, ten sme si všetci užili. Veď najlepšie dovolenky sú predsa tie, keď sa z úplne cudzích ľudí stanú za pár dní kamaráti.
Len som si potvrdil, že Madeira je skutočne splneným snom každého turistu. Niekomu bude stačiť týždeň, niekomu 2 a niekto sa sem bude chcieť okamžite presťahovať. Ja osobne som niekde medzi týmito tábormi. Dobrou správou však je, že Madeiru vieš prejsť pešo skrz na skrz. Takže verím, že o tom vám porozprávam niekedy na budúce.